Vážení spoluobčania, drahí Holíčania. Slovensko je moderná krajina so starobylým kalendárom a je len dobre, že je to tak. Od nepamäti žijeme na pôde, ktorá patrila našim predkom. Na tejto zemi vyrástli obce a mestá, v ktorých dnes bývajú ľudia, vďační za čaro starodávnych tradícií. Najposvetnejším milníkom našich uponáhlaných rokov sú vždy Vianoce. Pripomínajú nám, že sme kresťania a uznávame pravidlá dané na veky. Vypovedajú o viere, najvyššiu moc a o dôvere, že existuje sila, ktorá nás môže zachrániť. Vianoce patria rodine. Tak, ako nás učili rodičia, aj my stojíme s deťmi a vnúčatami pri stromčekoch a podliehame k prekrásnemu čaru spolupatričnosti. Horiacie sviečky dnes nahradili elektrické, ale bohužiaľ taká je doba. Vianoce napriek ich modernizácii zostali peknou rozprávkou. Podľahnime v tento vzácny čas dôverčinnému pohľadu našich dorastajúcich detí. Ak máme to šťastie, pozerajme do očí našim rodičom a aj starým rodičom. Buďme v týchto chvíľach naozaj spolu. Nielen fyzicky, ale predovšetkým duchom. Nech do vás prenikne svetlo, teplo a pocit súdržnosti, pretože práve o nich Vianoce sú. Načerpajte energiu potrebnú do ďalšej práce a pre starostlivosť o vašich najbližších. Pre nich žijeme, dýchame a proste jednoducho sme. Nenechajme si tento pocit nikdy zobrať. Ešte raz pekné a veselé Vianoce. Milí Holičania, verím, že nebudete protestovať, keď poviem, že posledné dni pred Vianocami nám dávajú poriadne zabrať. Zo všetkých strán sa na nás valia rozličné akcie a ponuky. Do hluku plných obchodov a ulic sa miešajú vianočné piesne a koledy. K tomu samozrejme sa pridáva zhon, stres, možno i nervozita a hádky, lebo to akosi nevychádza časovo, finančne. Jednoducho dochádzajú sily. Svet okolo nás do rámu Vianoc zarámoval nesprávny obraz. A všetko smeruje k tomu, aby Vianoce boli predovšetkým veselé a dostali sme bohatého Ježiška. Tak som si to uvedomil, keď k nám na faru prišla ponuka vianočných pohľadníc. Hádam aj 22. Takmer na všetkých bol text Veselé Vianoce. Ale iba 2 či 3 druhy mali nápis Požehnané Vianoce. Vianoce sú veselé, keď v obývačke vonia stromček. Keď sa dosyta najeme vianočných špecialít pri štedrej večeri, keď sa deťom ligocú očka od radosti z darčekov. Je to ale naozaj tak? Krátko pred Vianocami celým Slovenskom doslova otriasli dve tragické udalosti, ktoré sa museli dotknúť každého citlivého človeka. Najprv v novembri to bola havária autobusu, pri ktorej zahynulo 12 ľudí, z toho 4 deti a ďalších 20 ľudí bolo zranených. Potom na Mikuláša to bol výbuch plynu v Činžiaku v Prešove. Opäť hlásili mŕtvych a zranených. A navyše všetci obyvatelia tejto bytovky stratili strechu nad hlavou. Aké budú mať Vianoce blízky tých, ktorí takto tragicky zomreli? Aké budú Vianoce pre tých, ktorí prišli o domov? Ako budú sláviť Vianoce všetci tí, ktorí v tomto roku stratili blízkeho človeka, ktorí zápasia s chorobami, starobou a samotou, ktorí prežívajú manželskú krízu, ktorí stratili zmysel života, ktorí prežívajú trápenia najrozličnejšieho druhu? Myslím, že všetci odpovieme, že to budú ťažké sviatky, že to nebudú veselé Vianoce. My, kresťania, vyznávame, že podstatou Vianoc je spása, ktorá prišla na svet. Že podstatou Vianoc je Ježiš, Boží syn, ktorý prišiel na svet ako malé dieťa v chudobe betlehemskej maštalky. A tak Vianoce pre nás nie sú o šťastí a veselosti, ale o nádeji. O nádeji, že Boh miluje človeka. O nádeji, že Boh nás neupustil ani v ťažkých chvíľach života. O nádeji, že Boh je našou silou. O nádeji vykúpenia a večného života. Prajem všetkým vám, aby vás vianočné sviatky posilnili v tejto nádeji a do nového roku vám vyprosujem pevné zdravie a úspech vo všetkých vašich podujatiach. Bratia a sestry,
Už len pár hodín nás delí od jedných z najkrajších sviatkov roku, Vianoc, počas ktorých si pripomíname a oslavujeme narodenie Pána Ježiša Krista, jeho prvý príchod medzi nás. Takým aktuálnym biblickým posolstvom je pre nás v tomto čase slovo apoštola Jakuba, ktoré hovorí: tak buďte, bratia, trpezliví až do príchodu Pánovho. Ako by nás Jakub vyzýval: prežite, bratia a sestry, tieto sviatočné dni s trpezlivosťou a v trpezlivosti. Nie strese, zhone, ale upriamte sa svoju myseľ na Ježiša Krista a ďakujte Pánu Bohu za to, že nám ho poslal. Keby som sa našich detí na náboženstve opýtala, čo asi znamenajú tie Jakubove slová: tak buďte, bratia, trpezliví až do príchodu Pánovho, s istotou im vlastnou by mi povedali, že toľko a toľko dní máme čakať na Ježiška a na darčeky. A potom by sa rozhovorili o tom, aký krásny čas to bude. Budú spolu s mamou piecť koláčiky a zákusky, ozdobovať stromček, jesť dobroty od výmyslu sveta. Tešili by sa z toho, že je pred nimi jedno z najperfektnejších období roka. Aj pred nami je jedno z najperfektnejších období roka. Tešíme sa naň, alebo je to o tej netrpezlivosti a strese? Verte, Pán Boh nemal v úmysle spôsobiť nám stres, keď posielal svojho syna na tento svet. To on nechcel. Pána Ježiša poslal preto, aby sme mohli večne žiť. Poslal ho preto, aby sme mohli žiť v pokoji, radosti aj teraz na tomto svete a nie len v tomto predvianočnom a vianočnom období, ale po celý náš život. Je len jedna vec, ktorá by nám mala spôsobovať stres, a to je hriech a úmyselné zotrvávanie hriechu. Adventný čas, ktorý prežívame, je teda o príchode Pána Ježiša Krista. O tom prvom, ktorý oslavujeme na Vianoce, ale aj o tom druhom, ktorého dátum zatiaľ nepoznáme, ale máme byť naň pripravení. Čo si máme pripraviť, aby sme boli dobre pripravení? Niečo z toho, čo majú tie naše deti. Oni sú nadšené Vianocami, tešia sa na ne. Tí malí sa už nevedia dočkať a túžia veľmi potom, aby tento rok konečne uvideli Ježiška pri stromčeku s dárčekmi. Veľmi sa tešia. A podobné nadšenie pre Pána Ježiša Krista potrebujeme aj my. Nadšenie, horlivosť, zapálenosť pre Krista. Ak toto budeme mať, potom budú pre nás tieto vianočné sviatky krásne a Pánom Bohom požehnané. A ja vám, ale aj sebe prajem, aby tie sviatky pre nás takými boli. Radostnými, požehnanými, krásnymi. Aby boli o Kristovi a jeho príchode medzi nás. A prajem vám tiež, aby vás Boží pokoj sprevádzal každým jedným dňom roku 2020.